Československá komunita. Koľko nás vlastne je? Hráme vôbec Rust? Otvárať Rust YouTube kanál na Slovensku bolo ako triafať do neznáma. Nevedel som, čo z toho očakávať. A všetko je to vlastne stále jedno veľké prekvapko. Malá čierna diera, ktorá sa dlho neotvárala. A to hovorím veľmi dlho. Bolo tam zo pár kanálov, ktoré sa tomu venovali, ale už nie sú. A to nehovorím len ponáhaňať prasa a postaviť si luk. Hovorím o tom hrať Rust, ako má byť. Od A do Z. Alfa Omega. Začiatok a koniec. Je to poznáte, nie? Hra sa stále mení a zlepšuje. A takisto aj ja. A takisto aj ty. Ale nesmieme zabudnúť, že stále sa musíme zlepšovať. Ja tiež. Ale verím, že prišiel čas, kedy nemusíme pozerať iba americkú scénu. Verím, že všetci máme na to vybudovať tú našu, Československu. Kde ste? Raz youtuberi. Skočte do neznáma a dajte to. Otvorte si mysle a prejavte sa. Ja verím, že vás je veľa. Máme toľko talentovaných ľudí na Slovensku a v Česku. Stačí povedať áno. Viacerí vraveli, aby som šiel pozrieť na nejaký český server, že tam je nejaká tá komunita. Tak sme išli pozrieť ja, Spaceman a Bane, že čo sa tam deje. Neostali sme dlho, lebo sme nemali veľa času a Bane sme nehali zniť cez noc, ale dobre sme sa zabavili. Vyprášili typkov a aj dostali na hubu. Nevedel som, čo som mal čakať od našej komunity, ale máme určite dobrých hráčov, ktorým dávam rešpekt za dobré fajty. Tak som si pre vás pripravil malé video, ako vyzeral náš deň na Prague GG Beginners v českom serveri. Prišli sme presne v piatok večer o 6.00 na Freshvibe. Server píše, že je pre začiatočníkov, ale verím, že to budú aj dobrí hráči. Či máte viacej hodín, tak tým menšiu skupinu môžete mať. Serus! Týpek sa volá Sleeping Bag, pozdravujem. No, som zvedavý. Dneska hrám za Zdenka. Ja te mám rád, Zdenko! Zdenko! Poď sem, puso! Potreboval som si zmeniť meno, nech to nie je okaté. Zdenko, budeme kamarádi. Kámo, ty ma neotravuj. Ty si za svojím. Zdenko. Tvoj môže celý server nie je takýto. No poď sem, môj zlatý, kde si? Poď sem, poď. Skamaradíme sa, nie? Je čas stretnúť Bane'a. Bane mi raz napísal, či zahráme, vravím, tak hej, tak hráme. Vybrali sme si jedno ľadové jazero, kde sme chceli stavať. Chlapci, neskoro už postavili. To je ako stihli, ty mám. Treba rejdnúť. No. To. Space? No. To si ty? Jo. Aký týpek tam podľa strieľa. Čo, zimaj. Daj si tým. Vieri na nás, bacha. Strieľa. Odkiaľ? X120? Na zipline. To ako... Čo ona chce? Kamarádice. To bude možnosť tejto bezi. Chcete ho ísť? Jasné. Na čo pícha do osieho hniezda? A už sa môže strieľať na tým pláne. Všetci naraz, kámo. No chlapci, slepí sme. Aha, ale... Na, tu máš? Tak sprav tú bezku tu na. Prečo sa volá Zdenko? Ale aby ma nespoznali. Tam, vidíš ho? Jojojo, to sa žarom. Poďme. A už aha, ide hore. Mhm. Počkaj, kýbe na rebríku, ho jebne. Lava. V ďalšom rebríku ho isto jebne. Má hit, je dole. Nice. Čus! A on sa zabil. Idem, idem. Saboter. No pozrieme, čo máme. Uuu, okej, okej. Čo si na štart? Typek mal meč, chlapci, to by sme mohli vyskúmať a rejdňu rýchlo v tej dvere. Tu sa tak nesmie rejdovať prvý deň, ale že drevo sa môže, no tak no, asi tak. Prvý 24 hodín sa rejdiť nemôže. Toto není moc pre nás, ale zahráme si aspoň jeden deň. Potrebovali sme rýchlo naťažiť a naša misia bola rejdnúť tu base. Na, tu máš? Kameň, drevo, kameň. Yes. Ok, ok, priniesem viac. V robote, vždycky dobre. Na, tu máš všetko tých stavbár roka. Na, tu si ho plesnem. Mŕtvý typek. Mŕtvý? Tu tam? Nie. Ale je tu hlúd na zemi a...
Aj šípy má. Hej? To je jedine, čo nám chýba. Šípy. Není nad. Šíp z lavy. Na, ver. Idem na strechu dávať pozor. OK, OK. Inak je nejaký typek do miningu. Hej? Hej. Začiaľ som nikto nevidel viac ako štyroch. Hej, to server pre piatich. Bacha skáče na strechu. Na strechu? Ja som na streche. Ó, ó. Na hit. Je dead hit. Nelegal ma. To je robota. Si nevšimol, kámo, skoro som dostal. Mám. Ale tiež... Ó, ty pekne. Za nami. Má hit. Mám hlavu. OK. Ja som dal asi hlavu. Aj mne dal hlavu. Ja sa healujem, healujem. Sekundu. Bacha, za nami, ďalší. Za nami. Má hlavu. Je dead. Nice. Hentrin za auto, bacha. Ešte jeden? Ber košu. Idem po ňom. Košu. Dobre, no, ho chytiť. Aha, mám. Otvárajte kasíno. Šíp, som počul. Stroja. Aha, vracajú sa domov. Bude naučený. Ideme, ideme. Nie, to není on možno. Nie, problém. Dead. Chyť si cover. Schovaj sa, schovaj sa, schovaj sa. Hej. To sme celkom piči teraz. Som brutálne low, kámo. Hey. Počkajme, kým nás pušnú. OK, OK. Čo už? Pušujú, no poďme. Jeden z jednej, druhý z druhej. Bacha, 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 bacha. Dead chlapci, sorry. A to nebudú, podľa mňa oni to z random prišli teraz. Nie, no random. Ja som videl, jak išiel dozad. To nemôže byť naši susedia, poďme ich chytiť. Zabudol som povedať, že sa blueprinty wipujú raz za mesiac. Hráčom na serveri sa blueprinty nemažú, mali sme trochu nevýhodu. My sme boli úplne chudobní, bez ničoho, bez blueprintov, bez zbraní. Bacha, bacha, bacha. Tak sú to oni. To sú susedia. Aha. Traja. Traja z Revitmi. Sú to oni. Má lavu? Nemali sme ani placenuté bugy. Čistý prúser. Má hit? Spaceman ideš. Má hit dead? Zabijak Spaceman. O, to sú traja. Ty pičo. No, teraz nás budú kempiť. Chlapci nás obklúčili. Nemohli sme víc basicky ani sa stretnúť. Musím uznať, že mali dobrú výdrž, boli tam celú noc. Ale chlapci, GG. A môj bug vonku mi vôbec nepomohol, hneď ma zabili. Kde sú? Kempia vejs, kámo, celú noc. Chcel som ísť naspäť, ale zabil ma Miško Cibulka. Je podpísaný na môj kanál, ale to už nevedel, že som to ja. A ja som nevedel, že to je on. Bane bol jedný zodpovedný, ktorý dokázal postaviť minibase a priniesť loot. A tu máš ešte meč. Tie ja a Spaceman sme riešili krvilačné snowbally. No kámo, vidím to len tak, že he's na outpost. Mňa ho zabili dvakrát. Ešte jedlo ti môžem dať. Kámo, nepoviem nie, daj som tie stejky. Alebo môžeme, vieš čo, môžeme pobrať šrot, ísť do outpostu a spraviť si kuše. Jo, tam ideme akurát, poďme. Ale behajú tu skupiny, videl som dvoj, troj člene. To majú nejaký porobený outpost, no kámo, to je nejaké iné. Zdraví páni. Celkom pekné, zaujímavé, stoličky pri tých oných sú dobré. Pri recyklátoroch, sa mi vidí. Ty kokos, to si robíš srandu. Čo je? Ty kokos, poď sem, prosím ťa, ak sa ti dá. Kde? Našiel som tu typka zabitou pri outposte úplne full. Ale fakt? Ale že úplne. Si pri mne? No... To si ty? Nie. To si blázon. Au. Po tebe? Hej. Máš ten loot? Ale ja by... Mám... Nie, ja to mám. Ty kokos. Ešte keby si to dolutoval, tak... No, idem. Kao, on ten po tebe hasí riadne. Po ňom bude outpost strieľať. Jo, ten si nepríde. Tam ak to sa to rozpustilo, vieš, tak za tým je tá mŕtvola. No ukáž. Tam ako ideš, no. Mhm. Typek nasratý sa nemôžeš dostať. On
bacha, ja ho zabavím, jo ne. Treba pozrieť. No mám, čo si mám, čo si mám. Bolo tam ešte dať. Jo, zobral som všetko, mám. Oblečenie tak. Ja mám kúšu, 4000 dreva, 3000 železa nevypáleného, 2000 kameňa, mám dve kúše, mám dokonca. Kukos, máme toho viac ako sme mali v bejske, dobre, dobrý log, Bane. Tu máš... No, daj, dik. Tu máš ešte čapicu. Bil žubovku, kámo. Aj luk ti môžem dať, ak chceš. Rúžová to môže byť. Taký slodej. A nech si ho nechá. No dobre, no, poďme na odpust, kámo. No my musíme asi bejsku robiť. Čo dajde, ja tak. Špekulujeme a kradneme. No poďme recyklovať na tomto vytunigovanom outposte. Zarobené, kámo, karma. Čo si sme nabrali a spravili sme malinký base. Na, tu máš drevo. Kameň. Díky. Hej. Môžem to skovať predtým, než nás zajebú tu na... Peknú base-ku máme. Ojej, iba taký jedno izbak. Za 700 eur v Bratislave, kámo. Počkaj, kodlok si dal robiť? Jo, mám. Môžeš. Vyhadali sme časy, aby sme mali plán B. Je čas ísť roamiť. Aj tak neplánujeme stavať veľkú base-ku, ostávame iba na deň. Sranda, ne? Stačilo mi hentať, jak nás s tým relikmi držali 20 minút. Hej, chlapci dali mega doorcamp. Revik je vecká na diálku. To my s tými našimi lukami. Kamo, konečne látka. Týpek na refinérke. Ďalší 350 na druhej strane. Aha. Aj tam napravo je jeden, vidím. Poď tam, kamo, prekvapíme ich. Zoberiem tento loot a ideme. Pekne, krásne odzadu. Utiekol, ale chytili sme ho. Ďalší. Pekne. Mršiny! Ohoho, typek má. Typek lootil. Vyberiem rýchlo na refinérku. Mal veľa toho? Na prvé dve hodky na servery dosť. To mám len na loot čisto. Kamo. Dobrý rán, ty koko, zarobené. Eggman, bože môj. Chlapci, vajíčka ideme zbierať. No most to nezvačí. Ideme zbierať, či ako? No furt sú tu. Bože môj, tieto vajcia. Čo tebe, to furt kempia, kámo. Ty si staré bieske, hej? No. Tak to kašli. No vážne furt kempíš, more. Kámo, ty majú výdrž, no? Neukáž, tri vajcia, nešťastné. Chlapci, sem košík, dostanem ho. A je tam, poďme na to. Som vajconátor. Zbieraš tak, nie? Že na stred vždycky mieríš, tam sú kože vajce. Nemám ti ich vyhodiť, to asi nemusíš. Keby som dostal skôr, no, som piatý. No tak. Páč, to sprosta hráka 4 rok to ísť. Nie, maternica, piatý. Typek, má hit? Na desiatke? Poďme. Tam skáče niekto na vlaku, bak, ďalší. Uhuhu, relik! Dobre, preč. Prachal ďalší. Skupina, kámo. Vychytala nás skupina. Zobral som kušu z domu a vrátil sa rýchlo. Jeden dole. Hlava, dead obidvaja. O, poď sem rýchlo, Bane. Tu. Tu máš luk, Bane. Ber. Hej. Mám celý loot, všetko mám. Kámo. Ty koho si nevidno. Bežím. Dead. Bežíš tam ďalšie na linku. Koho si to, koľko ich tu je? Dead? Ja utekám. Nejaký luk? Naber. Ďalší? A šipy. S tými krikmi je, na pri ceste. Na zemi space si ti hodil. No. Tu som ako minul. Ujebal. Kamo. Read dead. To čo je za supermana? Dali play, no? Chlapci, poďme preč, ja mám úplne, že low. Ja som bol fur low, ty kokos. Fur, celý fight. O, to čo tam je, ty kokos? Tam lieta vlak. Jebe.
Tak, to bolo dobre tam. Poďte, vítajte. Ale máme čosi. Dobre, ráno, pejsku. Čak rediť sa nemôže, nie? Nič, poďme recyklovať. Tu ma typek zabil ty kokos predtým, s lukom. Kde sa Ravik? Ale sú tam pred nami. Stojí sať, poď. Tlač si. Má hit, má hit. To je marný. To je marný s ním. Typek dáva. Kde je ten Ravik? Tu je mamo. Sú na nebesi. Poďme, robíme hluk, to je aktívna zóna. Musím to zaniesť, som plný. Raz je populárne mať recyklátor na rybárskej osade. Ale som rád, máme tu pri dome. Môžeme začať už tam rovno bývať. Hej, spravíme väčšiu base. Tam vždy tom 2x1, neudobné. Na, lov. Týpek. Bol. Čo mal? Kill him, kill this dog. Hoho, to mal? Ty vole, ty si im všetko mal. Sa postavil. Posledný krát. To sa nemohol postaviť, to som dal hlavu. Počul som kroky. Kámo, začať bez blueprintu na servery je trochu ťažšie. Odporúčam prísik nadrobiť. Chalani, mám pocit, že tu každý má zbranie, len my tu bývame s lukami ako takí debilkovia. Čo si sme nafarmili na novú base? Dobre drevo. Co stavia, no? Neskoro som prišiel. A dobrá kladiva. Mám aj pláne kladiva. Tak, to bude stačiť. Mám tu typka nejakého? Neviem čo má. A to je naked. Cestný farmár. Sorry bro. Hej. Jdem za tebou. Frantík, sorry Frantík. Frantík mal pipey, paráda, na reviky. Ešte jeden. Dead. Tento mal, no, chlapci, sorry. Sorry, taký lak to pozeráte. Skáčeme na base? No. No ukáže, Hotel Plaza. Tak, zarobené, môžeme ísť ďalej. Na Elric treba ísť. Konečne sa zostaneme z primitívu, kámo. Zo stoky hore. Space sme mať poriadky. No. Strelba, ideme. Tu sú naši susedia, kámo, čo majú tu Mickey a Sarka. Musíme ich olúpiť o Sarku alebo niečo. Môžeme z ďalky kúknuť, ja. No. Treba ich dovednúť, no, všetkých. Ja pôjdem, hej? No, púšť mi ho ty, ja ho dorazím. Na Sarku, ma hity. Idem. Ja ležím. Ticho? Macha, healuj sa. Jojo, mamo. Mám Sarko? Skús ma píknuť. Oh, kamo, nemôžem. Sorry, kamo. To potrebujeme. Utekaj. Sorry, fakt bro, ale... Pohode. S Revikom a s mojimi životami moc to nezmôžem tam. Konečne, naše prvé Sarko. Chlapci, som home. Máme to. Pekne. Je tam. Ja som myslel, že budeme aj čakať, ale že on utekal ďalej, vieš? Hej, to bola hodná situácia. Neverím si Gerinak, idem tam naked. Bo, typek, Admat. Jojo, oni tam sú. A hit. Na streke. S tým Starkom nás pekne teraz roof campy. Pozri ten svoj Revik na zemi. No, hľadám na zemi. Otvára, asi poďme na strechu. To bolo jasné, kámo, tu nemáme šancu. Fajiť. Mitis. Chlapík vidí, dobre, Janko. Ale nevadí, máme zarobené Sarko, ktoré sme sa hneď naučili. Je lepšie prísť na server deň pred map wipom, aby ste mali aspoň základné blueprinty. Strelba, tlačíme. Tu je. Jo, ty pekne. Oha, medveď! Klasika. Au! Idem. Je red, fúh! Píkneš ba? Dívej sa doko, kámo. Fúh, to bolo tesné s tým medveďom tam. Čo bolo? A henta tiež leží. Sa plazí. Bacha, okay, bacha, okay. Naked. Dávaj, previjaj.
Nice. Pohode. Týpek dáva. Kričí, že ja nič nemám. Toho černého si zabil? Hej, ale nie z politických dôvodov. Už mal, hej? Kokos, dobre, že netrafil. Poďme kámo, GG. Klasika. A máš náboje? Aha, 40. Je čas zarábať po starom. Idem sa vysrať, počkaj. A ser na to. Slova. Dôležitá informácia, no. Brátku, to bol dneska ale deň, čo? Poznáš ten pocit, keď moc hráš a už ti začne šibať? Potrebuješ si ísť niekam oddychnúť? So spoluprácou s I am Andrej z LiveM sme spustili oficiálny server MG Rust Survival na Discorde, kde si môžete prísť pozrieť zaujímavé posty z Rustu a Daisy, nájsť kamoša alebo pokecať so mnou. Verím, že sa pobavíte. Takisto som rád, že servery ako Prague GG existujú, lebo zatiaľ je tu super sranda a tie som čekol ich Discord a majú to tam fajn. Je skvelé, že naša komunita sa hýbe a verím, že veľa ďalších bude nasledovať či vo videách alebo práci s Rogue Rust. Držím palce všetkým, čo sa tomu venujú. Podporujte československú komunitu v Raste a dúfam, že sa tam vidíme. Ideme ďalej. Strelba, pristav. Potichu, potichu. Tam je, pri karte. Už táhňu. On tento čo? Hello. Ticho. Bože, ten debil nás prezradil. Pre mňa nejaký naked. Hello. Legenda. Z druhej strany idem. Ja som strátený, ja nechám ísť. A! Vieš, že hej? Jo. Je dead. Nice. Ale ešte jeden. Dva je dead. Pekne. To si ty vole, ja som zlákol. Má typek, fajn. No kamo, bereme kartu, musíme z nich preš, robíme tu hluk. Máš hily, si pohode? Hej, ja som full, mňa nehytol. Dva typci, pred nami, ticho. Discord? Ty kokos. Jeden dead. Ešte jeden. Dead, kámo, som sa mu vyhol ako Neo. Bereme rýchlo. Poďme rýchlo preč, lebo to je taká zóna, tuná. Hej. Ja už chcem oilery, kde vole, ja chcem normálnu zbraň. Bolo čas ísť na powerplant po červenú kartu. Nejako nám nefungovali gumíky a zrazu... No, máš to. Ešte raz, tak tvoj. Máš to. Bacha, týpek. Dvaja. Reviti. All in. Dead, jeden dead. O, zo strechy. Dead, obi dvaja. Ten gombík nefungoval. A, už ide. Bejme proste, vyber ich, pojdem po kartu. Hej. Dobre, už to rozjebalo. Naolejovalo. Veď som späť, nerobte bordel, prosím vás. Ír ešte nejaký, ak chceš. A nemáš žone? No, je to na vás. Počujem. Vidím ho. 330 za tým plotom kamenným. Na vás? Nie. Ty kokos. Som netrafil. Na hit? Odobrava. Je dead? Nie. Počkaj, skočím na ten plot. Prinaz je tu nebo. Rilujem, ale malo. Dead? Šoci. Pekne. Dobre. Zamiehám dvoch samých a tam zabijete celý server. Paráda. To má byť chlapi. Chlapci sú tu rozjebaní. Chlapci, nechám vás 5 minút. Ste zabijací. No toto je Revig, MG, to niekde Revig na zemi. Kašli na ten kamo, pomeď, že ste tam chlapci vyčistili? Tak, skiny musia byť, samozrejme. Vojenská bandana.
gate. Jej, čo front? Hej, majú riadne porobený outpost, kámo, som nevidel taký. Tu majú písané aj mená hráča na stene, čo majú VIP som čítal. Neviem kde, ale kde si na stene, ak to tam je písané. Pekný detail. Tá mŕtvola, kámo, je brutálna, čakuj. Sa vyhrali, no, týpci. GG. Pekné miesto na cinematik, by som to dal hneď do videa toto. Tu je niekto? Oh, naked, sorry. Haha, typek máš asi. Chlapci, nič si nevideli, oberám niekedy. Chudák. Som zobral to posledné. Kámo, som hrozný, to bude zlá karma, kámo. Chlapci, majú šťastie, že nemôžeme raidný prevideň. Prišiel čas, konečne na oil rig. Musíme sa pripraviť. Kámo, ja toľko peňazí miniam na skiny. To je nenormálne, čo si. Uf. Tak, za pár nábojov. Konečne máme Sarkov inak, ty vole, to trvalo. Mali sme menšie problémy na začiatku, ale no, paráda. Zrovna som rád, že mám normálnu zbraň v rukách. No, pojme. Len nemáme svetla. Nemám baterky, aj tak, no. Napríklad chlapi, musíme nájsť loď, no, poďme sa prejsť. Poďme, námorníci, dobrého svetla. Tlačte tú loď. O, tak bude chlapi. Aktívna, ktorý ti. Bude za nami? Neviem. Nevidí nás. On tu je rýchlejšie ako my, alebo nie? Nie, nie, to... Má hlavu. Čo on mi upravo akože polovicu západu. Musíme sa voľno rozdeliť, jeden dole a dvaja hore, no. Máte patáže? Ja si nemáš látky zde, no. Ja ho zopár. Typický spaceman. Vždy bez látky. Ja. No ukáž si kravičky. To rýchlo. Ako deti na cukríky, všetci dnu. No, chlapi, rozdeľujeme sa. Čakáme, príde niekto. Tak, môže to vyjde. Let's go. Ja idem dole. Dobre. Všetci ide? Elin nás. Jeden vyskočil. To čo bolo? Jeden vyskočil, plavač. Idem dole. Páde, netrafíme kámo. Neviem či dole, ale nie, ale dostal hlavu. Kúka, som dal, hňal. Bacha, budú plávať, lebo jeden vyskočil. Tu potapáči. Zložujem. Alebo ty zostaň. Aj. More. Jo, vidím ho. Dead? Pekne. Super, super. Idem ho pozrieť. Jak sa volá? Sarko má. Jak sa volá? Nejaký typek, developer. Azmatik mal, lekárničky, to potrebujeme akurát, super. Heli, heli. Helina, vidím. A i ty? Dva, je tu. O poschodie nižšie, hej? Pristali. Hore. A... Ty vole, oni sú hore. Oh. Koľko ich je? Dva, zdať som. Kamo, hneď vedel ty kokos, hneď si to obišiel. Mitis, kamo. Ja som myslel, že sú dole, ty vole. Jeden dead? Sústreť sa. Dead, druhý. Ty vole! Aby dva dead. Ty si frajer. Po tebe. Kámo, ty si frajer. Trajane na loď. Pain to celé zachránil. GG, bro. Počkaj, za loď? Oh, nenašiel som. Prerušil som ináč. Dead je dead. My sme chantili, kámo. Poď za nimi. Poď potam. Dobre, poďme sa po nim vrátime. Najprv Mr. Space. Tam si bierte správne, hej. Jo. Bane je pán. Poďme to dolútiť, no. Potrebujem moje obličko naspäť. Ty vole, čo je? Poďte. Škoda, že proste toto. A prečo sa to ani pušnú nedá? Ja ono vidíš. Aha, nie je to pušnú. Počkaj, koľko to má HP, že máš granát? Na čo? A tak to je rozjebieš. Však... Ako dozadu? Nič. Zabugovala sa Helinka, chlapci to pristali na pánov. Nehybe sa. No nič. Taký som je lútli typkov z mora. Chlapci, morskí farmári. Ja ešte mám miesto nejaké inačky. Má niečo? No, čo si mám?
Motorová píla, mixing table. Super Bane, super. Tak, náš deň sa pomaly končil. No, hej, počkaj. Dámo, dámo, dámo. Dead, dead. Čo je? Jarovík. Jarovík. Chlap je plný. No ale zabij ho. Vysklikol. Dead. Som to nebal. Po mne. Ahoj, sorry. Čo hovorím? Niekto nás však spoznal. Počkej, MG Rust. Spaceman, MG Rust. Čo môj zlatý? Ticho, buď si. Včera ste nejlepší youtuber. Koľko ste zbili, čo si? Tento ma zabil predtým, ne? Ja som nepovedal, vieš? Spoznal ma, no, typek. Už sme boli na konci našeho vajpu, teda dňa, a začalo sa dorkem penie od susedov. O! Som dead, rýchlo. Čo robíš? Na strache. Čo ťa toto baví, alebo čo? Mister Mitis, ale GG bro. Ja už ani nevidím na klávesnicu, ty vole. Aj, nehaj nás ísť odísť spať. Zase ísť späť, ty vole, to nás kempí od rána do večera. Ale no. To spravi poriadky. Češi a Slováci ľubia kempiť, no? To je také. No, chyba pro. Vyhrte ho, poďme spať. A si nemohol prehltnúť ten ojerik, kámo. Ale dobre si zahral, my ty z GG, bro. Nič. Dobre, Bane. Čau. GG, chlap, super. Ja som unavený tiež už, nemôžem. Čau. Skončili sme deň a Bane sme ňahli na pospas hyenám. Musím, že to bola sranda a tiež nám Čechoslováci dobre navarili. Pozdravujem všetkých, čo boli na tomto videu, ktorí nás zabili a ktorí sme my zabili. Podľa čítania chatu vyzeralo, že sa ľudia poznajú a že tam hrávajú dlho. Len tak ďalej. GG Prák, super práca. A pozdravujem takisto Miška Cibuľku. MG, Ako sa máš, dobre? Mám u tebe odvier, videl sa... Jo, koukám na každý tvoje video. Si zver. Že z toho moje video, prosím, že jo? Áno, dám ti to video, ale nehovor nikomu, že som tu, hej. Čau, Dresa Starky. Dobre, no. Dobre. Čau. Koko ste mi spravil deň normálne. Tak, vidíme sa na Discorde. Čaute všetci. Ak chcete pokračovať v ďalších raz CZSK videách, pozrite môj playlist. Takisto pozdravujem všetkých členov MG Rust Survival. Môžete sa prihlásiť na dobrovoľné členstvo, ak máte záujem. Na tejto stránke si môžete pozrieť 4 úrovne členstva a dostať z každého rôzne výhody. Dostanete vernostné oznaky, ktoré sa ukážu pri vašej profilovke v komentoch alebo v zóne komunity. Odznaky sa budú meniť na lepšiu zbraň, čím dlhšie ste členom. Takisto budete mať prístup k mojim emoji, ktoré tiež môžete používať na celej stránke. Pozrite si, čo každá úroveň ponúka. Každý dobrovoľne podľa vkusu. Takisto tieto levely sa budú upgradovať časom a budem pridávať súťaže a iné aktivity na obohatenie obsahu. To si píšte. Je to vaše poďakovanie, ktoré si veľmi vážim. Čo vás čaká? Budeme hrať raz, kde sa budeme venovať veľa aktivitám. Nabijeme si naše zbrane a pôjdeme na dobrodružstvo do lesov. Počas dňa a noci. Na púšť a takisto na more. Poletíme na ropnú plošinu alebo zaútočíme na kargoloď. Cez hĺbky tunelov na šrotovisko s komandom. Budeme raidiť všetko živé, zničíme helikopteru a zničíme celý server. Potom to zapijeme v kasíne spoločne. Takisto sa vydáme do hry DayZ, kde sa postavíme horde infikovaných ľudí, prejdeme sa prírodou a bude sranda. Verím, že sa budete baviť, ak máte radi obidve hry. Vítajte v členstve MG Rust Survival. Ďakujem za pozretie mojho videa, majte super deň a super vibe.